Zošity, pera, pravítko, pastelky, nožnice, lepidlo či prezúky. Nákup pre prváka za rok zdražil zhruba o 8 eur. Ten náraz oproti minulému roku bol mierny, ale keď sa na to pozrieme z takého strednodobého pohľadu, tak v priebehu 5 rokov ten istý nákupný košík zdražil o 95 eur, čo je v podstate 52% zdraženie. Všetko sa zdražilo, tak je to pre 4 deti, je to náročné. Najdrahšou položkou býva školská taška. Našli sme za 69 eur, ale aj lacnejší variant. Ak sa vyhnete trendom, ušetríte. Čo tam také potrebuješ, bábiku? Nie, pera, zošity a na obed tašku. Niektoré si ešte musím dokúpiť, zatiaľ nekupujeme, lebo ešte máme tie 2 týždne. Aj pri školských pomôckach platí, že najdrahšie sú tie, ktoré dieťa nikdy nepoužije. Rodičia zo zoznamu nemusia hneď nakupovať všetko. Napríklad zošity. Tie sa dajú doplňať aj postupne počas školského roka. Keď som mala prváčky obidve, tak tie zošity, ktoré sa kupovali do prvého ročníka, tak tie vlastne deti už nemôžu použiť v ďalšom ročníku, lebo majú tie veľké riadky a tie nám zostali asi polovica, tak to mi bolo tak ľúto. Rodičom prvákov pomôže s nákladmi štát. S prídavkom na dieťa dostanú na pomôcky 110 eur, ale nie teraz. Na účet im cinknú v októbri.